Je to tu majstrovstvá Slovenska v superšprint triatlone. V rovinke opäť po roku sú tu. Skupina mužov, čakajú nás potom ešte ďalšie dve a z týchto troch skupín nám postupí 30 najrýchlejších do podvečerného finále. Vítajte v rovinke opäť po roku. Radi vás tu vidíme v rámci celého týmu Tree to Fly, aj vás diváci. Čo vás dnes čaká v rámci výkladu trate? Čaká vás prvý rozbeh, prvá rozjazda superšprint triatlonu. Plávanie pozastáva z jedného kola. Najprv plávate na tú pravú zadnú boju. Tu oboplávate po ľavej ruke a plávate na tú zadnú boju Red Bull. Aj tu oboplávate po ľavej ruke. Chlapi, ukážte mi, ktorá je ľavá ruka. No boha, dobre, viete. Ste ma prekvapili. Nielen športovci, ale aj inteligentní športovci. Následne vybiehate na cyklistiku, ktorú absolvujete hore na hlavnej hrádzi. Vychádzate hore doprava, aj tam absolvujete jedno kolo. Chlapci, ste pripravení na štart? Áno! Ešte raz, pripravení na štart? Áno! Tak nám to ukážte, máme 10 sekúnd do štartu. 3, 2, 1, hopa! Majstrovstvá Slovenska v triatlone máme odštartované prvou vlnou mužmi. No už sa nám tu prácajú prví plavci. Decka, poďte im urobiť koridor, decka. Ale kameženia, 4 nebodali, ja ti ho... Áno. Jasne najrýchlejší! No pozrieme, aj Paťo Čurila tu je samozrejme. Takže máme pred sebou druhý štart, ktorý drvivú väčšinu z nich tvoria chlapi 30+, takže chlapi v najlepšom veku. Pretože už aj vedia, čo chcú, aj už majú niečo v kešeni a zároveň sú stále pekní a silní. Peťo, ale sem, Peťo, tuto. Zaujímavé tohto formátu, že stále treba pretekať, pretože postupuje 30 najrýchlejších z tých troch vln podľa času. To znamená nie podľa umiestnenia, ale podľa času. Takže 30 najlepších mužov o 17:50 sa postaví tuto na štart a zabojujú. V štarte máme 60 účastníkov z týmu Tree to Fly a z toho viac ako 20 účastníkov absolvuje triatlon prvýkrát. Decka, poďte von z vody! Decka, von z vody, decka! Decka, von! Presne si zahra beat, to je výpočet!
Juro Hlávek, majster Slovenska v plávaní. Let's go, let's go! Poď. Pripomínam, že je dôležité ísť na čas, nie na poradie, ale na čas. Poď. Výbeh je pomerne dôležitý, pretože takisto zabere pomerne dosť času. Poďme chlapi. Františka Privalského z tej grupy. Poď, Romino. Ďakujeme veľmi pekne, že môžeme opäť byť v Rovinke. A čo pre vás znamená podpora tohto podujatia? Dobrý deň prajem všetkým. Ja som taktiež rád, že toto podujatie je opäť o rok v Rovinke, že sa tu takto stretávate. Pre nás je to veľmi významné podujatie, lebo je to asi najväčšie a jediné takéto medzinárodné alebo celoslovenské podujatie, ktoré v obci máme, takže si vážime, že miestna organizácia Tree to Fly toto organizuje, takže sme vďační za to, že to tu je, že sa môžeme takýmto spôsobom odprezentovať. Ja verím, že sa vám v Rovinke páči. Tí, ktorí predtým ešte čakajú, tak verím, že sa im vyberie podľa ich predstav a prajem všetkým ešte príjemný deň. Obrovský potlesk. Ďakujem veľmi pekne. Tomáš Kačen, starosta obce Rovinka. Takže toto sú naše najmenšie ženské nádeje. Eva Kňava, Stella Businová a víťazka Natália Zvozilová. Samuel Mojžiš, druhý Marek Rudzan a víťaz Jakub Griger. Samo Mojžiš, Trimút, Marek Rudzan, Tree to Fly, športový tím. A Jakub Griger, Eškátom Levice. Eliška Lichterová, druhá Linda Buzeková a víťazka Elizabeth Huvalová. Tretie miesto pre Aquapark Triathlon Turčianske Teplice, druhé miesto pre Realis Sport Team Bratislava a víťazka je TAT Martin, Tadeáš Petráš a víťaz Alexander Bulík. Pekné co bytí. Takže tretie miesto Triathlon Mood, druhé miesto taktiež Triathlon Mood a domáci Alexander Bulík, športový tým Tree to Fly. Natália Šipošová, druhá Ela Trochanová a víťazka Miriam Moravská. Natália Šipošová, Eškátom Levice, Ela Trochanová, Chlpatá Gazela a no pozor, aj na ruku, páli to aj na ruku, nielen na nohu. Miriam Moravská, to je Aquasport Levice. Druhý Patrik Halvoník a víťaz Hugo Babiak. Lukáš Uličný, Eškátom Levice, Patrik Halvoník, Mestský plavecký klub Dolný Kubín a Hugo Babiak, Triathlon Mood. Ole! Poď aj ty. No. Dobre to. Výborne. Lucia Buzeková, druhá Nina Romanová a víťazka Emília Šendingová. Nemáš hlasy? Druhý Filip Šturec a víťaz Samuel Korim. Tomáš Eštetný, Realis Sport Team Bratislava
Filip Študent z Triathlon Wood. To je tá triatlonová nálada. A víťaz Triatlonový klub Košice, Samuel Korim. Igor, gratulujem k víťazstvu si na téme. Takové dny sú. Presne tak. Hlavne Za 5 minút nás čaká to najkrajšie, čo triatlon ponúka. A to štart žien. Čo nás dneska čaká? Vítajte na Tri2Fly Super Sprint rovinke, zároveň to je majstrovský pretek. Radi vás tu opäť vidíme po roku. Rovno prejdem na plaveckú časť. Plavecká časť pozostáva z 350 metrov plávania, plus minus nejaký metrik. Čaká nás depo, v depe je potrebné, neviem, či to musím opakovať, ale zopakujem to pre istotu. Čísla na cyklistike musí byť vzadu otočené. Samozrejme, tam musí byť príľba a zide sa aj bicykel. Dobre? Dve bežecké kolá, 500 metrov tam, 500 metrov späť, krát 2, máte 2 kilometre. Idete do cieľa a ste šťastné, prešťastné. minúta. A my sme šťastní tiež. Minúta. Minúta. Takže máme minútu do štartu. Máme 10 sekúnd do prvého štartu majstrovstiev Slovenska Super Sprint rovinka žien. 5, 4, 3, 2, 1, opa! Opäť tam ženy prebieha, čaká. Nezabúdajte, prvých 20 žien postupuje do finále. Poďme. Nezabúdaj, prvých 20 žien postupuje do finále. Zapamätaj si posledné číslo, dobre? Lotnika, poď! Super! Poďte bližšie, poprosím pomocníkov s cenami. Verím, že teda aj ostatní splnili aspoň svoje ciele, ktoré si stanovili a že sa vám dobre pretekalo, že tu boli vytvorené dobré podmienky a že sa vám páčilo aj prostredie, takže príjemný deň ešte všetkým a dúfam, že sa vidíme aj o rok. Ďakujeme veľmi pekne pánovi starostovi, ďakujeme veľmi vám a ďakujeme všetkým, ktorí sa tu prišli pomôcť. Minústo majstrovstva Slovenska, pán Jurášek, jazdery sú pekne opálení. Chcete nám povedať pár slov tomuto dnešnému dňu? Ďakujem za mikrofón. Takže ja takisto veľmi pekne ďakujem predovšetkým organizátorom Tri2Fly rovinka na čele s Igorom, Patrikom a Erikom, ale samozrejme veľká vďaka patrí starostovi obce, lebo nie všade všetci organizátori majú takúto pozitívnu odozvu od obce, respektíve mesta, ako je tu v rovinke. Takže ďakujem za vás všetkých, pánovi starostovi, a pevne verím, že nám zachováte priazeň aj v budúcich rokoch. A za mňa by som chcel ešte poďakovať na záver, viem to ďakovania sú dlhé, ale celému týmu Tri2Fly, pretože to o veľa ľuďoch, sami viete, že takéto podujatia. Dobre, na 3. mieste v
V rámci starších žiačok sa nám umiestnila Nela Baluchová z týmu Eška Iglovia z Píška Nová Ves. Gratulujeme, Neli. Na druhom mieste sa nám umiestnila Šarlota Jurčová z týmu Triathlon Team. To je ten dobrý tatranský vzduch. A na prvom mieste sa nám umiestnila Nataška Ivančíková z týmu 3 Project Bratislava. Odchovankyňa týmu 325. Nataška, gratulujeme. Takže toto je naša najrýchlejšia trojica starších žiačok. Naše talenty do budúcna. Babi, kľúďte, poďte kľudne spolu. Dáte tam jednu víťazoslávnu fotečku. Tak, jeden potles. Ďakujeme, babi. Takže tu máme najrýchlejších starších žiakov. Výborne, chalani. Gratulujeme vám. Poďte kľudne k sebe. Tak, pekný úsmev. Ukážte zuby, Bohajo. Pardon. A začneme dorastencami, respektíve dorastenkami. Na treťom mieste v dorastenkách sa nám umiestnila Zuzana Bedejová z týmu Trinity Triathlon Team Bratislava. Zuzka, poď na tretie miesto. Na druhom mieste sa nám umiestnila Žanetka Gajdošová z týmu Trian Eška Banská Bystrica. Takisto s podkopcov, šikovné baví. A na prvom mieste sa nám umiestnila Linda Urbanová z Mestského plaveckého klubu Dolný Kubín. Takže baba z Oravy nám to tu na rovine vyfúkla. Toto je trio najrýchlejších dorasteniek. Toto je trio v rámci majstrovstiev Slovenska v triatlone. Ešte jeden veľký potlesk našim dorastenkám. Super baví. Na druhom mieste Filipko Kníž z Triaxu Bratislava. A na prvom mieste máme chlapca, ktorý to tu celé rozpútal vo finále, tú naháňačku. Alex Vandák, Eškáto Levice. Ale tieto sú predsa len trošku iné. Sú už len krôčik od tých olympijských medailí. Možno aj niektorého z týchto chlánov jedného dňa na olympiáde uvidíme. Dúfame v to, veríme v to. Chalani, gratulujeme. Druhé miesto Eva Borščová. A prvé miesto Diana Dunajská z Realizu Sporty. Diana, teba to uvidíme posledný krát dnes na pódiu. Takže toto je trio najrýchlejších junioriek. Potlesk záverečný našim dadám. Výborne, babi. Michal Michalica, tretie miesto. Na druhom mieste Jakub Miklenčič. Stálica Pody z týmu Tribún. Gratulujem, Jakub. A na prvom mieste sa nám umiestnil Franči Salazar z týmu Trinity. Najrýchlejší juniori a takisto dekorovaní majstri, vicemajstri a vicemajstri Slovenska. Dobre, chalani, môžete sa tu postaviť spolu. Je tak ulehla z týmu Trinity. Títo chlapi si už medzi sebou odpretekali. To je ako Brothers in Army, neviem, si ste videli ten film. Dobre, posunieme sa ďalej. Pozrieme si náš najstaršie ženy, máme prezapy. Takže toto máme age group 60-64. Takže to sú ženy 50-59. Tam už je tiež nejakých 10 rokov skúseností pri týchto 20-ničkách.
Na 3. mieste, ešte finišerská fotka, na 3. mieste sa nám umiestnil, výborne chlapi, age group kategória 50-54. Takže to je kategória muži 50-54. Opäť preberanie ceny. Chlapi 45-49, srdečne gratulujeme. Toto sú tie hviezdy, ktoré sa ukazujú pri západe slnka. Toto sú traja najlepší, 45-49. Maťu! Najrýchlejšie trio 30-39 ženy. Gratulujeme, babi. Na 3. mieste sa nám umiestnil prvá trojka najrýchlejších 35-39. Dobre, za mužov 30-34. Toto je trojica najrýchlejších. Trojica najrýchlejších. Dobre, prechádzame do kategórie ženy 20-29. Dobre, to je age group 20-29, gratulujeme, babi. A prichádzame už k posledným age groupom. A to je age group 20-29 v rámci mužov. To je posledný age group a potom už prichádzame k celkovým výsledkom. Gratulujeme vám, babi. Za 3. mieste umiestnil Tomáš Tolkunov. Na 2. mieste sa umiestnil Peter Rojtáš. 2. miesto Peter Rojtáš. No a na 1. mieste sa umiestnil Filip Lízák. Je hlavné kategórie, ktoré sú definované ako absolútne poradie v rámci majstrovstiev Slovenska v triatlone. Dobre, začneme s ženami. Na 5. mieste sa umiestnila Ema Borščová z týmu Eška športový klub Banské, takže 5. miesto overá v rámci majstrovstiev Slovenska sa umiestnila Ema Borščová zo športového klubu Banské. Gratulujeme. Na 4. mieste sa umiestnila Linda Urbanová, Mestský plavecký klub Dolný Kubín. 4. miesto. Na 3. mieste sa nám umiestnila Laura Ibošová, takže 3. miesto Laura Ibošová z týmu DTC Topolčany. Na 2. mieste, takže vicemajsterkou Slovenska v superšprint triatlone sa stáva Ema Beke z týmu Trinity Bratislava. A na 1. mieste majsterkou Slovenska v supersprint triatlone roku 2024 sa stáva Diana Dunajská z týmu Reoli Sporty. Tu je naša trofej Trip to Fly Series
prvé miesto, športový tým, takže najlepšia, najrýchlejšia pretekárka. Dobre, toto je petica najrýchlejších má v rámci triatlonu Supersprint Rovinka 2024, finálna fotka. Dobre, a prechádzame ku kategórii muži. Takže petica najrýchlejších mužov. A ja neviem, koho tu vidím na 5. mieste. Ja som to strašne prekvapený. Pretože na 5. mieste, v dobrom samozrejme, sa umiestnil Turky Tomáš Tolkunov, ktorý príproček Bratislava. Turky 5. miesto, krása. Na 4. mieste sa vám umiestnil Francesco Salazar z týmu 3NT. Franči, gratulujeme. Tretie miesto, takže vicemajstrom Slovenska sa stáva Alex Mandár, ktorý zvolil agresívnu stratégiu na behu. Vyskúšal, nie asi úplne vyšlo, ako podľa jeho predstav, ale kto neskúša, nezíska. A na 2. mieste sa umiestnil Peter Rojtáš z týmu SKP Triax Bratislava. Peťko, gratulujeme po druhé. A majstrom Slovenska v roku 2024 Supersprint triatlone sa stáva náš reprezentant Slovenska, nie náš, Filip Lizák z týmu Trinity Triathlonky Bratislava. Takže toto je petica najrýchlejších mužov, petica najrýchlejších časov v rámci Supersprint triatlonu Rovinka 2024. Tento pretek je zároveň súčasť Street to Fly Series, kde sa taktiež preteká o peňažné odmeny v hodnote 1600 €. To znamená, že títo chlapci si odnášajú pekné peňažky už teraz, ale zároveň si môžu odniesť pekné peňažky aj 31.8. na duatlone v Čičvanoch. A máš na sebe proste zlatú medailu. 3, 2, 1, Mariš je dvojkovci! No neviem, či by to vyzeralo takto. Ale v každom prípade vám gratulujeme. V každom prípade vám všetkým ďakujeme. Toto je záver 4. ročníka Tenaj Series Triathlon Rovinka a veríme tomu, že vidíme opäť o rok. A zároveň poprosím všetkých členov Free to Fly a organizátorov z nášho domovského klubu, poďte ku nám, dáme jednu finálnu fotečku. No, Free to Fly! Takže na Šuleho na tú kameru, to bude finálne video. Šule 3, 2, 1. Ďakujem vám všetkým veľmi pekne. Bez vás by sme to nezvládli. Bez vás by to